najväčšia záhada v histórii Minecraftu. V tomto videu sa dozviete všetky potrebné informácie o tomto tvorovi, ktorý sa zjavil v Minecrafte. Toto video obsahuje strašidelný obsah, ktorý nie je určený pre divákov mladších ako 10 rokov. Prvá správa o Herobrainovi sa vyskytla na oficiálnom Minecraftovom fóre, ktorú tam pridal jeden z užívateľov. Vtedy sa objavil aj prvý screenshot Herobraina. Užívateľ pod svoj obrázok napísal toto. Jednoho dňa som si v Minecrafte urobil nový svet v singleplayeri. Všetko bolo v pohode, tak som si naťažil drevo a urobil som si crafting table. Po pár minútach hrania som videl niečo pohyblivé v mle. Mám slabý počítač a preto musím hrať mlou. Myslel som si, že to je kráva a potom som išiel za ňou, aby som dostal nejaké jedlo alebo kožu na výbavu. Ale nebola to kráva. Bola to nejaká iná postava, ktorá vyzerala presne ako defaultný skin Steve'a, akurát s bielými očami. Meno nad sebou nemal a dvakrát som sa uistil, že nie som v multiplayeri, ale jeho pohľad dlho netrval. Pozrel sa na mňa a potom utiekol. Tak som potom normálne pokračoval v hraní, ale nevedel som, čo si o tom všetkom mám mysliť. Po pár minútach hrania som videl na mojom svete, kde som našiel herobrané veci, ktoré nie sú obvyklé pre generovanie sveta. Napríklad tunely 2x2 bloky, malé piesočné pyramídy v mori, alebo stromy, kde nebolo žiadne listie. Stále sa mi zdalo, že sa niekde v mle na mňa pozerá cudzí hráč. Tak som si uložil mapu a išiel som prehľadávať fórumy. Či tiež niekto okrem mňa videl Herobraina. Nič som však nenašiel a tak som si založil vlastnú tému, kde som sa pýtal, že či aj ostatní hráči nevideli Herobraina. Za pár minút bola moja téma vymazaná a dostal som správu od užívateľa Herobrain. Správa obsahovala iba jedno slovo. Stop. Chcel som sa pozrieť na profil toho užívateľa, ale po kliknutí na pozrieť profil mi napísalo, že kód chyby 404, čo je, že stránka neexistuje. Potom som dostal ďalšiu správu od iného užívateľa, ktorý mi tvrdil, že Herobraina tiež videl a že bude lepšie, aby sme si písali e-maily. Ubehlo asi mesiac od toho, čo som si s tým používateľom začal písať. Zistilo sa, že existuje oveľa viac ľudí, ktorí Herobraina videli. Pýtali sa na meno Herobrain a tak zistili, že toto meno patrí jednému švédskému hráčovi, údajne bratrovi Noča. Potom som sa opýtal Noča, že či má nejakého brata. Noč odpovedal rýchlo a stručne. Bol, ale už nie je medzi nami. Herobraina som bohužiaľ videl iba jedenkrát a ešte v tú chvíľu som stihol stlačiť F2 na poriadenie screenshotu. A tento obrazok je Herobrainovi jediný dôkaz. Potom sa stal Herobrain, ako aj hra Minecraft, veľmi populárny a všetci hráči Minecraftu si začali klásť otázku. Je Herobrain alebo nie je? A čo na to povedal Noč, výrobca Minecraftu? Na svojom Twitteru napísal. Noč odpovedal Minecraftovým hráčom takto. No nie, neexistuje Herobrain a možno za chvíľu sa staneš skutočným. Takže to znamená, že doteraz nebol, ale možno ho teraz Mojang, čo boli vtedy výrobca Minecraftu, pridajú do hry. Na stretávke Mineconu Noč povedal toto. Noč dosvedčil, že Herobraina pridal do hry. Potom sa ho začali pýtať znovu, ale Noč iba povedal. Nemám v úmysle pridávať Herobraina do hry, ale páči sa mi povesť o ňom. Od nasledujúcich updateov začali Herobraina vymazávať vo verziách. Viacnásobné updateovanie Minecraftu hráčom potvrdilo, že žiadny Herobrain už nebude v Minecrafte existovať. A stále existuje mod, ktorý do Minecraftu pridáva Herobraina aj v týchto najnovších verziách. Ja si osobne myslím, že Herobrain existoval. Hoci som ho ešte nikdy nevidel, ale podľa mňa to je nejaký trolling zo strany Mojangu alebo toho, kto toho Herobraina vlastne v tomto videu videl. Ešte je tu na jedna možnosť, že tento bug alebo toho Herobraina zapričinil pokazený alebo neopravený log, ktorý bol v tej verzii, že spawnol dvoch hráčov a jeden z nich mal biele oči. Dúfam, že sa ti toto malé a krátke informačné video o Herobrainovi páčilo. Keď áno, no tak nezabudni dať like a odber a tým ma podporíte v mojej ďalšej tvorbe.